Dobrý večer, sledujete a počúvate Nesia Talk Show. Moje meno je Andrea Vatkerty a budem veľmi rada, ak sa ku nám pridáte na nasledujúcich 60 minút, pretože sa budeme rozprávať o veciach, ktoré dávajú zmysel a na ktoré sa dá aj naozaj zhlboka zo srdca pozerať a ktoré vás jednoducho neprestávajú baviť. Dnešný večer sa budeme rozprávať o všetkých odleskoch krásy a ja som veľmi rada, a ak si nás pozriete, tak určite neulutujete, že môžem medzi nami privítať dve krásne dámy, krásne hostky. Priznám sa, že ako žene vôbec ten pocit, že sa objavia takéto krásne ženy povedľa mňa, tak ma to jemne tak zneisťuje, lebo my ženy sa máme stále tendenciu porovnávať, ale budem mať 60 minút na to, aby som sa s týmto pocitom, že vedľa mňa sú krásne baby, aby som sa s tým vyrovnala a zžila. Takže prosím, privítajte potleskom Karin Majtánovú. Karinka, dobrý večer. Nech sa páči, toto je tvoj mikrofón, tvoj priestor. Takže dobrý večer všetkým. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ďakujem aj za milé prijatie. Páči sa. A mojou druhou hostkou je Lucia Hablovičová. Lucka, dobrý večer. Lucka, páči, toto je priestor pre teba. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne aj ja za pozvanie, aj za to, že ste si dnes našli čas a prišli ste. Ozvučené sme, priestor je krásny. Možno taká prvá otázka na výkop toho, aby sme sa dobre porozprávali, dámy, je to, že ako vy vôbec krásu ako takú vnímate? A viem, že je to veľmi zďaleka a zoširoka postavená otázka, ale povieme si to nasledovne. Keď sa pozriete dozadu, na to, keď ste ešte možno boli dievčatá, alebo mladé dievčatá, mladé slečny, v akom veku ste si vy uvedomili, že sakra, ja som asi fakt pekná? No, to je veľmi jednoduchá otázka na úvod, ale veľmi zložitá odpoveď, pretože ja si myslím, že krása je relatívny pojem. Pre každého krása znamená niečo úplne iné a to sa týka samozrejme aj typológie človeka, pretože každému sa páči niekto iný. Niektomu blondínka, niekomu černovláska, niekomu rusovláska, niekomu nižšia postava, vyššia postava, štíhla, oblejších tvárov. Čiže ja by som povedala, že tá krása je naozaj veľkorysá a ja som si to paradoxne uvedomila možno už v rámci gymnaziálnych čias, ale nie z toho pozitívneho, ale z toho negatívneho, že všetky moje spolužiačky na Gimply mali frajerov, len ja nie. A po rokoch, keď som sa stretla s mojimi konškolákmi alebo spolužiakmi alebo o rok, o dva staršími chlapcami, tak mi povedali na stretávkach: Karin, vieš, ako my sme boli do teba zamilovaní. Vieš, koľko chálanov chcelo s tebou chodiť von, vieš, koľko sme sa šťuchali a nikto to nikdy neurobil. Čiže ja, ako jedna z mála, som počas tých 4 gymnaziálnych rokov naozaj nemala žiadneho priateľa. Neuveriteľné. A Lucka, u teba? No, u mňa to bolo tiež také zvláštne, lebo ja v podstate už som veľakrát spomínala, aj keď som pracovala ešte v prostredí Miss, že pre mňa krása nikdy nebola nejaká hodnota, na ktorú by som bola zaťažená, alebo ktorú by som ja vnímala, že je to niečo, čím sa treba nejak zaoberať. Takže ani neviem odpoveď. Ja som nikdy nejako nevnímala ten svoj vonkajší vizuál ako nejaký nadštandard, možno práve tým, že som žila úplne v obyčajnom bežnom prostredí a že som bola možno práve v takom chlapčenskom svete viacej, takže nejak som sa tým nezaoberala, ale v 16 rokoch ma oslovili z modelingovej agentúry a veľmi krátko na to... Toto ja milujem tieto príbehy. Oslovili ma z modelingovej agentúry. To sa ako deje v praxi? To sa deje, ako to, možno sa to už dneska nedieje, vtedy sa to dialo tak, že sme niekde v mliečnom bare do teba niekto štuchne. Na autobusovej zastávke si nás odchytila skautka vlastne so mojou spolužiačkou a videla vo mne nejaký potenciál a pre mňa to bolo šokantné, lebo to bol asi taký nejaký prvý signál toho, že vizuálne som nejaká zaujímavá, takže bol to taký trošku šok. Ale teda krátko na to sa potom tá modelingová kariéra spustila. Ja som v tých 16 odcestovala do Paríža a paradoxne tam som bola veľmi konfrontovaná s veľkou ženskou krásou, lebo tam boli všetky dievčatá krásne. A nebol to teda moment, ktorý by mi nejak rozjasnil, že teda som aj ja tá krásavica. Akože by bol uisťujúci, by povedal psychológ. Áno, bolo to skôr naopak, že som sa pre pána kráľa pri toľkej kráse mám tu ja ako keby s nimi superiť alebo sa snažiť nejak niekoho zaujať, ale trvalo to vyše 10 rokov a fungoval ten modeling, takže zrejme
Tam nejaká výnimočnosť asi bola. Stálo to oslovenie na tej zastávke za to, no, po niečom klepli. Ľudská je bez pochyby krásna žena, ja ju poznám a sledujem ju dlhé roky, ale Luci zase, aby sme si tak neprihrievali my našu polivočku. Vieš, že modeling bol aj o tom, že bol človek zaujímavý a nie krásny. V tom období, už niekto tu dneska tých dinosaurov spomínal, tak v tom období išlo hlavne o krásu. Tam v podstate vtedy trošku ten ženský modeling fungoval naozaj o takej tej prirodzenej kráse žien, aj keď určite nejaká výnimočnosť tam musela byť, ale dnešný modeling si myslím, že je najmä o výnimočnosti, že tam tá krása, tak ako si povedal, že veľkorysá krása je naozaj veľkorysá, tak ten dnešný modeling už je skutočne o nejakej výraznosti, o nejakej výnimočnosti, o odlišnosti. Áno, áno. Možno o takej univerzálnosti tých modeliek, aby vedeli odprezentovať. Vo svete krásy, čo to znamená, keď mi povieš, že ty si tak akurát, alebo že je to také univerzálne? Čo si súmerná, si vysoká, si štíhla, čo si? No ja som tu zahliadla niekoľkých veľmi šikovných, veľmi úspešných slovenských fotografov, tých by sme mohli možno potom v tej druhej časti besedy pozvať k nám, aby nám k tomu povedali, takže možno, že by to skôr bolo zaujímavejšie z toho druhého pohľadu muža a fotografa. Ale myslím si, že ten dnešný modeling naozaj je samozrejme stále ešte o nejakej fyzionomii, o nejakej výške, o takej súmernosti postavy, ale asi je to, neviem, nechcem to hodnotiť, už som dosť dlho z tohto prostredia preč, ale myslím si, že je to trošku menej už o tej ženskej kráse ako takej. Keď Ľudská spomínala tých skautov, tak nielen na zastávkach, ale oni chodili kedysi naozaj aj po stredných školách. Mne sa toto... Aj doteraz, nie som s kamoškou riešila, že dceru jej takto oslovili, takže dodnes. Normálne napochodujú na strednú školu, do jedálne cez prestávku? Nie. Alebo no, ako? Cez prestávku. Oni jednoducho majú zrejme nejaké povolenie alebo niečo. Dohodu, áno, s vedením školy. Mne sa to stalo takisto v podstate, len že ja už som v tom čase mala za sebou nejaké skúsenosti od 15. Ja som teda začala v 15 rokoch. Ja som rodená Trenčanka. My sme sa prisťahovali do Bratislavy, keď ja som skončila základnú školu a otec ma priviezol 31. augusta do Bratislavy, kde on už teda dlhé roky predtým pracoval a teda povedal, že ja mám o 4 roky staršiu sestru, ktorá nastupovala na vysokú školu, ja na strednú školu, tak povedali, že je jedno teda, kde ja si to gymnázium urobím, pretože tam bola nejaká logická následnosť toho, že aj ja pôjdem na vysokú školu. Takže my sme vlastne prešli tak, že ja so sestrou a s ocinom sme bývali v Bratislave a mamina za nami prišla až v januári a ja som toho 31. veľmi plakala v tom aute, pretože som opúšťala svoju komfortnú zónu, svoje malé mestečko milované, svojich priateľov a oco na druhý deň ráno ma odprevadil na Tomášikovú ulicu na gymnázium Laca Novomestského, kde si teda kývol vtedy s pánom riaditeľom, že to je moja dcéra. A to vám poviem takú vtipnú storku. Môžem byť aj dlhšia trošku? Absolútne, no. Zastavte ma, ja mám problém nerozprávať. Ja to viem, ale ja už ťa ovládam za tie roky. A bola to veľmi prísna pani profesorka, ktorá teda povedala, že ako je na tom s angličtinou, ja že začiatočník, že dobre pôjde ku Dagmar. Tak išla som ku Dagmar, posledná, nakračala som tam v takom kostýme, mala som také lodičky, decka boli úplne inak oblečené v Bratislave, ja som prišla z malého mesta, len som tak pozerala a ona sa postavila pred tú katedru a to musím sa aj ja postaviť, prepáčte, ona povedala: ja sa volám Dagmar Šuniarová Harajová a budem vás učiť angličtinu. A ja že, Páne Bože, čo ma teraz čaká? Hneď som vedela, som šípila, že bude to niečo veľmi náročné a teda čítala zoznam všetkých tých žiakov, ktorí tam boli podľa toho abecedného poriadku a moje meno stále nič a ona kričí: a teraz tá nová. Ja stále nič, hej. Tá nová je tu, tá nová. A ja stále nič. Tak je tu niekto, koho som nečítala? A ja že, ja. A ona že, postavte sa. Tak som sa znova postavila. Ona že, no a vy sa neviete prihlásiť? A ja hovorím, viem, ale ja nie som nová. Ja som Majtá nová. A vtedy som vedela, že tie nasledujúce 4 roky budú pre mňa veľmi ťažké. Aj boli. Ale nakoniec sme si s pani profesorkou, ktorá už žiaľ teda nie je medzi nami, našli k sebe nejakú cestu, ale bola ústretová aj čo sa týkalo toho púšťania ma
teda do toho zahraničia, pretože ja som mala presne takú istú skúsenosť ako Ľudská, len ja som pracovala v Taliansku. Inak ste ma naviedli na jednu veľmi dôležitú vec. Koľký z vás, prosím, majú deti buď v puberte alebo adolescentov, proste v ten ranný mladý vek? Tak podľa mňa vy mi asi budete rozumieť, že tie deti k sebe vedia byť veľmi hodnotiace a kritické však, že oni si tak sledujú a dievčatá na dôvažok ešte oveľa viac. Že vy, keď ste napríklad akože už vedeli aj na tej strednej škole, alebo takto vás scout osloví, že čo si pamätáte z toho, ako reagovali vaši kamoši, kamarátky, blízky, akože tiež tam fungovala, ja neviem, nejaké porovnávanie sa, alebo závisť, alebo možno aj taká tá detská zákernosť. Riešili ste to veľmi, že ako sa na mňa dívajú tí ostatní? Ja som mala možno to šťastie, že som mala okolo seba takých asi prajných alebo priateľských ľudí. Chodila som síce na pedagogickú školu, kde sme boli čisto dievčenský kolektív a to tam priam nabáda k tomu, aby sme si nejako závideli alebo sa porovnávali, ale nič také si nespomínam. Takže ťažko povedať, či možno v tom našom ešte takom puberťáckom veku sme netušili, že čo to obnáša, hej, že čo ten modeling vlastne znamená, alebo to, že idem na niekoľko mesiacov do Paríža. Takže nevzbudzovalo to vtedy žiadnu závisť. Neviem, aj to bolo náročné obdobie, takže ani teoreticky nemalo prečo, ale je pravda, že tá bublina okolo toho modelingu je veľká, je veľmi lákavá. Ale nestretla som sa nejak asi ani so závisťou, ani s nejakým takým komentovaním, porovnávaním alebo hodnotením teba. Inak to je veľmi príjemné toto počuť, lebo nechcem predvídať ani predpovedať, ale podľa mňa v dnešnej dobe by sa už toto asi takto nedialo. No ja som si to potom odkrútila v tom neskoršom. Ale to ťa počkalo vlastne. Áno, už potom ja si myslím, že to práve, ja si myslím práve, že to nefunguje v tomto veku. Teda v tých časoch, keď my sme mali tých násť, lebo vtedy sme ten svet vnímali úplne inak. Ako človek zreje, ako získava tie skúsenosti zo života, tak potom sa aj potýka s úplne inými vecami a ja ako o závisti ťažko hovoriť, hlavne čo sa týka kolektívu, pretože ja mám napríklad svoju najlepšiu priateľku Denisu práve z toho prvého dňa v tej škole, ktorá mi veľmi pomohla a už sme spolu teda 36 rokov, tak to už je dlhšie ako hoci ktoré manželstvo možno, ktoré tu sú nejaké páry, takže nám to vydržalo. Prežili sme spolu naozaj všakovaké situácie v živote a skôr to chápali ako výhodu, lebo ja ako som pracovala pre Janku Jelenekovú a Emu Tekeliovú ešte úplne v prvom štúdiu módy, ktoré existovalo, malo sídlo na Štajnerovej ulici, dnes už je to Krížna ulica a každý štvrtok sme mali modnú prehliadku pred domom odievania, takže tam zase tiež bol za to nejaký honorár, nejakých 100 korún alebo niečo podobné, takže potom sme chodievali do Polomu na kolu, ako spieva aj Bejka Dubasová, takže malo to nejaké skôr tie výhody ako tie nevýhody. No a ak už spomínate tie peniaze, tak akože poodkrýme trošička, ako sa to teda spolu zžíva a snúbi tie peniaze a vôbec vlastne veci, ktoré sú hmatateľné s tou krásou ako takou, že pamätáte si na nejaký ten moment, kedy vám vnútorne došlo, že OK, že toto môže byť aj v celku akože dobrá zárobková činnosť, že toto je v podstate jednoduché, ľahké a že by ma to mohlo aj poniesť, že by ma to mohlo živiť, že by toto naozaj mohla byť taká naozajstná kariéra. Pamätáte si na ten moment, keď vám to ako keby podochádzalo? No ja tým, že som mala 16 rokov a bývala som vlastne v Petržalke s mamou, s bratom, tak pre mňa akýkoľvek prvý zárobok bol niečo veľmi výnimočné a veľmi vzácne. Nebolo to, ako hovoríš, nebolo to ľahké a jednoduché, to nebolo nikdy. Tam nebolo vlastne to uvedomenie si toho, že aha, toto je taká jednoduchá cesta, ako si zarobiť peniaze, to určite nie, lebo jednoduché to nie je, ale na druhej strane nie každý puberťák alebo každý 16-ročný človek mal možnosť začať byť finančne samostatný, takže z toho pohľadu to bolo úžasné, keď mi začali prichádzať prvé honoráre, tak naozaj to bolo niečo neuveriteľné. Doteraz si pamätám tenisky. Si minula niečo na seba, také, kúpila že som si tenisky, ktoré boli naozaj tak extrémne drahé, že mame som musela povedať asi 1/3, že stáli a to ešte som si vypočula katastrofu, to som si vrala, že Pane Bože, keby vedela. A to je také milé, že naozaj to sú momenty, kedy asi každý z nás, keď niekedy niekde brigadoval, tak si pamätáme ten prvý honorár a na čo sme ho utratili. Takže boli to pekné chvíle, boli to super momenty naozaj takej určitej slobody a jednak teda aj toho, že som bola finančne nezávislá veľmi skoro a zároveň, že som začala nejakým spôsobom prispievať aj do rodinného rozpočtu, takže po tej stránke to bolo veľmi pekné. Ale jednoduché to nie je, pretože človek nemôže byť ako keby sám sebou a
hlavne keď sa stretnú možno také povahové rysy a črty, ako mám ja, také typické, že som tvrdohlava a keď sa raz necítim v niečom komfortne, tak neviem ani ten výraz tej tváre nejakým spôsobom svičnúť okamžite na to, že som absolútne happy a cítim sa veľmi dobre a pohodlne v tom, v čom som napríklad navlečená. Ale áno, je to istý druh samozrejme slobody, ale myslím si aj tým, že mňa vždy rodičia držali ako veľmi, veľmi pri zemi a teda povolovali mi tie výjazdy nie na niekoľko mesiacov, ale vždy len na niekoľko týždňov a tam, kým človek naozaj pochodí tie rôzne castingy a tie výberové kola a dostane sa k nejakej práci, tak nie je to isté, že dostam aj mínie človek, lebo tam cestuje, musí tam bývať, ono všetko tá agentúra strhá potom z tých honorárov, ktoré dostaneš, takže najskôr si musíš splatiť dlh agentúre a potom ti teda niečo dajú, samozrejme, ak to zostane, ale ako určite, no sú to nejaké peniažky, ktoré sa prilepšili v tej dobe, ale moje prvé putovali na bony do Tuzexu ešte vtedy a som veľmi túžila také rifle mať a perfektné a to sa mi splnilo. Samozrejme kamoškám nejaké fačka, nejaké impulzy sa pokupovali, čo bol úzky profil veľmi v tej dobe, takže malo to možno také benefity, ale myslím si, že človek si to vtedy ani tak nejak extra neuvedomoval. Keby ste mi mali popísať taký najzásadnejší rozdiel medzi svetom modelingu a kráľovnej krásy, tak čo by ste zvýraznili? Čo si my laici máme predstaviť? V čom tie svety sú naozaj že veľmi, veľmi iné? No, z môjho pohľadu, ja som ten modeling zažila z pohľadu modelky a miskovský svet z pohľadu organizátorky, takže tam som mala možno trošku taký iný už nadhľad nad tým celým. A z toho dôvodu to boli dva absolútne odlišné svety, ktoré jediné, čo spájalo, bola tá ženská krása alebo nejaké vnímanie ženskej krásy. A všetko ostatné bolo absolútne rozdielne. Možno z pohľadu toho, že pri miskách my sme hľadali osobnosť, ktorá samozrejme musela mať jeden z atribútov, ten vizuál, taký trošku nadštandardnejší. A vo svete modelingu tá osobnosť už v dnešnej dobe určite je dôležitá, v tej dobe dôležitá nebola. Toto si troška rozdrobme, že čo mám pod tým rozumieť? Že keď vy ako organizátori súťaže krásy hľadáte osobnosť, tak čo to musí spĺňať, aké kritériá? Ja to poviem dneska tak trošku zjednodušene, sme tu taký užší okruh. Aby som sa ja ako organizátor nemusela hanbiť, keď vojde do miestnosti a otvorí ústa. Mm-hmm. To je pre mňa veľmi zjednodušene, naozaj tak odľahčene povedané. Lebo keď to tam nie je úplne na poriadku a nemáš 100% istotu, tak potom tým pádom riskujete čo? V tom období, kedy som to zastrešovala ja, tak naozaj mi záležalo na tom, aby dievča, ktoré bude ten rok nosiť titul Miss Slovensko, aby to bol naozaj niekto, kto je možno vnímaný verejnosťou ako, okrem toho, že je to krásna žena, že to je niekto, kto má nejakú hodnotu, či už je to nejaká vysokoškoláčka, či už je to nejaká dievčina, ktorá sa venuje charite, alebo má nejaký silnejší príbeh za sebou, je to niekto, kto je inteligentný, má rozhľad, kto vie reagovať, kto vie komunikovať, aby to bola proste v tom danom období a v tom jej primeranom veku osobnosť naozaj, ktorá sa vie postaviť sama za seba. Takže v podstate ste hľadali nejakú ako keby vyzretosť tej ťažko niekedy, možno v 18 rokoch, áno, hľadať vyzretosť, ale na druhej strane ja som vždy prihliadala na to, aby to boli dievčatá, ktoré študujú vysokú školu a tam už je predpoklad, že má nejakú perspektívu do života, okrem toho, že je pekná, stavať aj na niečom inom. OK, zaujímavé. Karinka, ty ako účastníčka, ja som veľmi úspešná účastníčka. Ja som to teda mala ako keby zažité na vlastnej koži, aj jedno, aj ten modeling, aj teda víťazstvo v tej súťaži Miss a ešte trošku podčiarknuté tým, že to bolo v roku 1993, kedy to bola vlastne, ja som bola víťazka prvá teda Miss Slovenskej republiky. Takže to už mi asi navždy zostane. A no pre mňa ten rozdiel bol markantný taký, že v podstate, keď človek robí ako keby modelku alebo manekínu niekde, tak je vo svete modeliek a manekínok
ako keby, nechcem povedať, že úplne anonymný, ale možno doma to bez mena, prosto si modelka, si dievča, ktorá ide štvrtá v poradí. Tvár, miery áno, ide štvrtá v poradí na molo, alebo teda ešte v tých lepších prípadoch tam máš napísané krstné meno a tak ďalej, že nie si teda len to číslo, ktoré ide v poradí za niekým. No a keď som vyhrala tú Miss, tak to bola z večera do rána absolútna strata súkromia, anonymity, pretože v tom 93. roku to naozaj tým absolútne žilo. Istropolis už teraz neexistujúci bol absolútne nabitý ľuďmi, ten priamy prenos sledovalo obrovské číslo divákov pred televíznymi obrazovkami, nás potom pozývali na rôzne talk show, do rády, do televízií, my sme odovzdávali ceny, my sme boli súčasťou nejakých porôd, my sme sa stále niekde objavovali, čiže ten človek ako keby strátil to svoje súkromie a stal sa tak povediac trošku takým tým verejným majetkom, že mohli si na ňo ukázať prstom, vedeli presne, kde som, mohli posudzovať človeka v akejkoľvek chvíli ho kdekoľvek stretli a tak ďalej. Čiže pre mňa to bol veľký rozdiel. Neviem ako to, ale podľa mňa to tak bolo v tvojich časoch, že misky jazdili väčšinou aj na označenom aute však, že to si tak pamätám z tých súťaží krásy, že pamätám si absurdnosti, napríklad, že voľná disciplína. To dodnes nerozumiem tomu, prečo to tam je a bolo. Prečo? My sme tú voľnú disciplínu nemali, myslím, že veľa rokov potom asi v nejakých ročníkoch sa objavila, ale napríklad ja som to hodnotila pozitívne, že sa objavila, lebo pri tej ako keby mase krásnych 12 dievčat, ktoré všetky sú pekné, každá inak, ale všetky sú pekné, je veľmi ťažké nájsť niečo, čím sa rozlíšia a čím dokážete diváka v priebehu pár minút, ktoré dostanú, k dispozícii zaujať. Ten malý flash proste na tvár, na postavu, na tvár, na postavu. Vôbec vytvoriť si nejakú ale sympatiu, veľmi väzbu ťažko, však. áno, veľmi ťažko v podstate sa dokážu odprezentovať v priebehu naozaj toho krátkeho času a tá voľná disciplína zrazu ich dostala do takej prírodzenosti, nebola to póza a dokázala veľa povedať o človeku, či už spievala, či už tancovala, aj keď je to už teraz to pôsobí tak smiešne aj mne, priznám sa, ale proste v tom danom období to naozaj bola nejaká emócia, ktorá z nich dokázala výjsť v niečom, v čom sa cítili dobre a komfortne. A to bolo práve to, čím si dokázali toho diváka získať. Takže ja to spätne hodnotím, že to bolo pozitívne, lebo bol ten okamih, kedy mohli zasvietiť. No nie každý mal predpoklady tú disciplínu zvládnuť. Ak si dobre pamätám, ty si recitovala, dobre si to pamätám zo záznamu. A vieš aj čo, pamätáš si ešte čo? Pamätám, samozrejme. A ešte by si dala aj zarecitovala by si? Neviem, či teraz skús. Počkaj, musím si to najskôr upratať v hlave. My sme blízke kamaráty, takže viem, že môžem ísť za hranicu a za Môžeš čiaru. Pokojne, dobre, ty môžeš všetko. Ja úplne v pohode budem odrážať útoky, neboj sa, ja ti to vrátim za chvíľu. Tak ideš aj do plaviek, hej? Čo to bolo, Karin? Čo si recitovala? Takto. Čo sa týka Miss, tak ja som v podstate, tam sa dial casting piatok, sobotu, nedelu, ja som tam v piatok neprišla, lebo mňa tam prihlásila moja sestra. Ona tam poslala fotky z Milana, z agentúry Elite, pre ktorú som ja vtedy pracovala a tie fotky boli fantastické. To ako naozaj do dnešného dňa ich mám doma a sú fakt nádherné, jedny z najkrajších fotiek, ktoré mám za tú dlhú éru, čo som sa tomu venovala. No a večer v piatok ešte na pevnú linku vtedy k nám volal pán Jozef Oklamčák, ktorý bol jeden z organizátorov a s mojím otcom rozprával a hovorí, že dobrý večer, pán Majtán, ja som Jozef Oklamčák, ja som teda organizátor Miss Slovensko, vaša dcera bola prihlásená, má úžasné fotky a ona neprišla, že prečo? No a otec teda, že dáma k telefónu a ja som povedala, že keď ja som si to rozmyslela, to moja sestra tak vymyslela a tak ďalej. A oni ma naozaj, akože teraz poviem, že slangové slovičko, že ukecali, aby som tam tú sobotu prišla. A teda už som prešla tými ďalšími kolami, až som sa teda dostala do toho finále a následne teda až k tomu pomyselnému stupienku tých výťazov. No tak ja som ani nemala veľmi premyslenú tú voľnú disciplínu. Lenže ja som v tom čase písala básne, pretože ja milujem literatúru a slovenský jazyk a vôbec všetky tieto veci, ktoré ja som dokonca už mala v tom čase, keď som bola prvačka na vysokej škole, mne vyšla vtedy zbierka básní. Prvá, ktorú mi teda vydali, volalo sa to Iskra slze, tak ja som si povedala, dobre, tak keď oni dávajú kus seba, tak ja dám kus seba tiež, tak zarecitujem jednu zo svojich básní.
Nedáš teraz nič? Ale dám. Mám fakt kúsok povedať? Áno. Myslím si teda, že si budem pamätať väčšinou, tak nepoviem ju určite celú, bola dosť dlhá, ale niečo v takom zmysle, že s Bohom chceš vravieť v žitia krásny čas? Keď na poli sa prehýba plný klas, keď všetky srdcia šťastím horia, keď oči videli len z dolinu z žitia pohoria, že ostať chceš a nemáš sily dosť? Veď na zemi je každý len hosť. Každý sa vráti, odkiaľ prišiel. S tmy a diaľky výšiny pustej. Wow. Gratulujeme. To som ani nevedela, že si toľko pamätám. Fantázia. Ja by som môžem ešte jeden taký malilinký psychologický aspekt, však ma poznáš, že ja by som chcela vedieť, že kde ste vlastne nabrali tú vnútornú seba dôveru, že sa do toho pustíte, že sa prihlásite, že sa vlastne dáte na dráhu modelky, že sa prihlásite do tej súťaže krásy. Že mňa by zaujímalo, že čo v tom mladom dievčati je také, čo aj ju samotnú vnútornú presvedčí, že si povie, že idem do toho. Pamätáte si ešte na to? Čo bola vlastne taká tá vnútorná motivácia alebo tá vzprúha, ktorá vám povedala, že OK? Ja som mala vonkajšiu vzpruhu, bola to moja mama a možno práve preto, že som nemala tú vnútornú, lebo naozaj v tom období, kedy sme v podstate oveľa neskôr všetci dospievali, ako dospievajú dnešné deti, tak sme boli naozaj aj v tomto veku v podstate deti. Tak tam nejaká takáto vnútorná sila nebola, asi ani nemohla byť, lebo tá prichádza si myslím, že so zažitým a so životnými skúsenostiami a s hodnotami, ktoré vlastne si vytvárame postupom času a tých životných skúseností, takže nebola tam žiadna takáto vnútorná sila, ale o to možno bolo vzácnejšie, že bola tá vonkajšia a to bola práve tá moja mama, ktorá ma tak akože k tomu tak, nechcem povedať, že tlačila, ale tak posúvala a teda trvalo to dosť dlho, lebo ja som sa bránila, ja som veľmi ťažko znášala vlastne tie odchody do zahraničia. Takže trvalo to veľa rokov, kým som v podstate si zvykla a fungovala som potom nejak dlhodobejšie takto. A paradoxne tá vnútorná sila prišla až oveľa neskôr, keď už som teda bola úplne mimo modelingu a kedy naozaj bolo potrebné, asi by prišli tie životné skúsenosti a všetky tie zážitky, ktoré mám za sebou a vtedy si potom tak človek uvedomí, že čo sa vlastne v ňom skrýva a čo je tá naozajstná vnútorná sila. Mhm. Ja som veľmi extrovertný človek, naozaj maximálny extrovert, nemám problém s ničím takmer, ako samozrejme, čo je v nejakých medziach normality. A ja som sa v tom čase vlastne uchádzala, ja som sa hlásila aj na herectvo, na Vysokú školu muzických umení, mňa pripravovala pani herečka Ida Rapajčová. Ja som aj prešla nejakými kolami, ale potom samozrejme pre nedostatok miesta som sa nedostala. Dnes sa s pani Rapajčovou občas teda stretneme, ktorá si ma ešte pamätá. Vždy ma objíme a povie, že veľká škoda, že sa so mňa tá herečka nestala, ale osud to mal pre mňa pripravené nejako celkom inak. Čiže ja som to vnímala úplne ako keby prirodzenú súčasť niečoho, čo sa mi naskytlo v živote, tým, že treba brať každú výzvu, treba si s každou výzvou nejakým spôsobom snažiť sa potýkať, alebo si ju teda nakloniť na celú tú svoju stranu a ono v podstate, keď ti v 16 alebo v 15, keď začína s modelingom, tí skauti hovoria o tom, aká si super a ako to pôjde, tak tomu veľmi jednoducho uveríš. A keď potom zase stojíš na pódium, kde sa ti niečo podarí, pretože každá jedna dievčina, ktorá sa prihlási do Miss, tak tam ide s tou ambíciou vyhrať. Nikto, kto povie, ja tam idem a zúčastním sa, budem mať nové kontakty, nové priateľky. To nie je pravda. Ano. Absolútne s tým nemôžem súhlasiť, pretože viem, že je to naozaj o tom, že vyhrať môže len jedna a každá má presne túto ambíciu. No a keď sa to človeku podarí, tak už to tiež zase berie ako ďalšiu výzvu v tom živote, čiže ja som to brala úplne prirodzene. Inak je veľmi zaujímavé, že my tu tak vlastne aj rúcame predsudky o tom, že krásne baby sú väčšinou, by som povedala, že tak, ako to nazveme, že proste, že v tých hlavkách toho toľko nemajú, by povedali. Plitké, áno.
A teraz akože nechcem zovšeobecňovať, ale pozrite sa na ne. Jedna recituje, druhá tu má hobavé myšlienky a tak ďalej, že je tam proste jeden obrovský rozmer vnútorný. A taká je aj moja skúsenosť, že veľmi veľa krásnych žien, však v televízii bolo vždy nadostač, že vždy ma to prekvapilo, že vlastne majú taký ten úplne neobjavený, veľmi hlboký iný rozmer, ktorý vôbec teda na povrchu nie je vidno. Ale ako náhle teda tá pusa začne rozprávať, tak to tam je zrejme a je to tam cítiť. Vy ste ten nikoho nezaujíma veľakrát. Ďakujem, že mi na to reaguješ, lebo práve som sa chcela spýtať, že ako ste sa vy s týmto potýkali a čo vám to, aké situácie a okolnosti prinieslo v živote? Tak ono je to možno také veľmi povrchné, keď tak ako si to zhodnotila, že teda od tej peknej ženy už sa ako keby aj neočakáva, že tam bude aj niečo viac. Ty len moja, len tak buď. Tak, ale myslím si, že toto je tiež už taký akože prežitok, verím, že áno. Bodaj by to tak bolo. Verím, že áno, tak neviem, no povedzte. Ty len tu tak pekne seď, prekladaj tými nôžkami, usmievaj sa, reprezentuj, ty len tak buď. Myslím si, že v dnešnej dobe už všetci očakávame od života niečo viac, takže aj toto by bolo také veľmi jednoduché a veľmi povrchné. Je to drevo? Áno, klop, klop, klop. Určite sú aj typy žien, ktoré to postavia, alebo to celé svoje bytie postavia na tom vizuále a tam to končí. Ale tak to asi bolo kedysi a tak to bude aj možno aj dnes. Ale na druhej strane ako diskriminovať ženy, pretože dobre vyzerajú a predpokladať, že budú hlúpe, tak je hlúpe. Povedzme si to tak, je to veľmi naozaj povrchné vnímanie. A si sa pýtala, že či mi to niekedy niečo prinieslo. Myslím si, že vždy to prekvapí. Hej? Je to fajn, keď niekto sa vám proste páči vizuálne. A sa s tým pohráš? Že tak teraz... Ale áno. Okay. Ale áno, niekedy. Ako ja sa napríklad tiež rada rozprávam s ľuďmi, mám to veľmi rada, je úplne jedno na akú tému a je úplne jedno, kto ten človek je a čo robí. Je to pre mňa vždy veľmi také obohacujúce, veľmi sa zaujímam naozaj o celé dianie okolo seba, a teda okolo svojho života, takže myslím si, že mám celkom prehľad vo všetkých rôznych témach a vždy to obohatí aj mňa, keď vidím, že aj toho človeka, tak to ma tak poteší, že niekedy tí ľudia sú prekvapení, že som zorientovaná možno aj vo veciach, o ktorých ani netušili. Keď si sa rozhodla, že budeme rúcať nejaké mýty, tak ja si stojím za tým, že treba zrútiť taký ten mýtus, že krásne ženy sú naozaj iba také, ktoré vyzerajú a že sú teda pre niekoho hlúpe a majú to jednoduchšie v živote. To si myslím, že je absolútna lož, pretože máme to. Teraz to vyzerá, že sa považujem za peknú. Že? Už si tam? O to tu celý večer ide. To máme postavené, nerozumieš dramaturgii. Bože. Dobre. Ideš. Tak, ja si myslím, že to máme oveľa zložitejšie. Pretože človek sa stretne v živote aj so všakovakými návrhmi. Niektorí si myslia, že si môžu všetko na svete kúpiť. Sú niektoré veci, ktoré naozaj si myslím, že keď nezažije človek na vlastnej koži a niekto by to povedal, tak by tomu druhý ani neverili. Takže mne to takmer vždy mi to len priťažilo. Ako teraz nie, že by som chcela plakať a sa sťažovať na niečo, ale buď ma nebrali príliš vážne. Napríklad aj muži veľakrát povedali, mám veľmi veľa priateľov, chlapov, ktorí mi hovoria, Ježiš, ja som, Karin, taký rád, že ty si není moja žena. A ja teraz hovorím, pre Boha, to prečo? Akože čo som taká? A on, že nie, ja by som ťa nechcel mať doma. Ty si krásna, pozri, ideš po ulici, ten sa na teba pozerá, ten sa na teba pozerá. Vieš čo, mne by to asi časom vadilo, prekážalo by mi to, alebo stretneme, môj manžel je teda úplná výnimka, čo sa týka tohto, stretneme sa hoci kde v rámci nejakej spoločnosti a vieš, ako to je, príde k tebe cudzí chlap, objíme ťa okolo pása, vyboskáva ťa, pritiahne si ťa. Karin je ten tým, ktorý aj skočí a objíme, ona proaktívne. Pritiahne si ťa k sebe. Ako ja teraz nehádžem samozrejme všetkých chlapov do jedného vreca, ale nie každému je to vždy povôli, hej, že sa motajú, alebo teda točia okolo jeho ženy, manželky alebo partnerky, aj teda veľa iných cudzích ľudí a samozrejme aj mužov. Takže ja mám aj
ja mám takúto skúsenosť s tým. Ale prepáčte, ja skočím do toho, že ja teraz tak rozmýšľam, že kde ja robím chybu, lebo po mne nikto neskáče, ani ma nikto neobjíma, tak neviem, tak ono to je možno také vyžarovanie, vieš, že si Počkaj, ty keď sa stretneš so známymi, tak áno, no? ale teraz si to tak košato opísala, že proste skáču objíme, po tebe. Tak to povedala Andrejka, že skáču, ja som nepovedala, že skáču, ja som povedala, že objímu a teda poboskajú na jedno, na druhé lico. Tak. Ale možno, že aj toto je situácia, ktorá by už niekomu prekážala. No a ako ste sa s tým vy vysporiadali? Ako máte za sebou aj sériu neúspešných vzťahov alebo vzťahov, ktoré neskončili možno tak, ako ste si samé predstavovali? Myslím si, že svojím spôsobom sa ani jedno z vás život nemaznal, ani čo sa týka vášho materstva, schopnosti postarať sa o svoje potomkov, nájsť si miesto v živote, postarať sa o seba, vedieť samu seba zabezpečiť. Prešli ste svojou trnistou cestou obidve. Tak keď sa pozriete na to, ako vás súdili, ako vás vnímali, čo vo vás videli tí, ktorí sa o vás usilovali, tak mi povedzte o tom trošička viac, že možno vo vás hľadali niečo, čo na chvíľočku postačilo a potom, keď ste začali byť tie pravé a sami sebou, tak to zrazu nesadlo. Ako ste to mali? Ja si myslím, že my ženy máme skôr problém, že my vidíme v mužoch niečo, čo tam potom nie vždy je. Oh. Takže to je možno to, že tie rúžové okuliare častejšie nosievame my a keď potom sa nám tak trošku rozvidnie a dostávame sa do tej priesvitnej bielej farby, tak tam tá realita už nie vždy je úplne taká, ako si vysnívame alebo ako vidíme tých princov, takže teda v mojom prípade skôr to bolo asi takto. Neviem, netrúfam si hodnotiť vlastne pohľad mužov na mňa, lebo naozaj do hlavy muža nevidíme a asi mu ani by sme nerozumeli. Verili si, usilovali sa, nadbiehali, skúšali? Ale však určite áno. Ja si myslím, že každá žena, ktorá sa tu nachádzame, tak má za sebou nejaké takéto skúsenosti. To proste takto v živote žije na mužov chodí. Nie každá. Ale áno. Tak ja už to vidím u nás v škôlke, že už tam to začína. Dobre. Dobre. No, ja si myslím, že ja som zase človek, ktorý sa riadi heslom, že čo ma nezabije, to ma posilní. To znamená, že ja akýmsi spôsobom verím na osud a verím, že v živote je všetko presne tak, ako má byť. To znamená, že to, čo má človeka stretnúť, toho, koho má stretnúť, tak ho má sprevádzať istý čas po tej ceste života. A ten osud je o tom, že môže to byť etapa 5 rokov, 10 rokov, 57 rokov v prípade napríklad mojich rodičov, ktorí sú stále spolu. Čiže je to, by som povedala, že taká vzácna súhra viacerých okolností, ktoré ten život potom pripletie, možno sa názorovo potom rozdelí, alebo rôznia sa, ja neviem, nejaké požiadavky na ten život, alebo niečo podobné. A ešte, prepáč Andrejka, ale s tebou nemôžem súhlasiť s tým, čo si povedala, že keď ty potom ukážeš tú svoju pravú tvár, tak tam sa niečo pokazí. Ono sa to pokazí oveľa skôr, lebo ja napríklad som bola vždy ten človek, ktorý sa nikdy vo žiadnom vzťahu nepretvároval. Pretože skôr či neskôr ty musíš ukázať tú svoju pravú tvár a potom sa ti nemôže stať, že ale veď toto ti doteraz neprekážalo, toto si doteraz nechcela, toto si doteraz nerobila. Ak si taká, aká si naozaj, tak buď ten vzťah vyjde, alebo nevyjde. Ale ja si myslím, že aj keď sú nejaké nevydarené vzťahy za nami, nemá zmysel plakať nad rozliatým mliekom. Nikdy sa neobzerám dozadu. Pozerám sa dopredu, pretože tá cesta života je taká krivolaká, že toľko zákrut ma na ňom ešte čaká, že keby som premýšľala nad tými zákrutami a serpentínami, ktoré mám za sebou, tak by som sa musela už len zblázniť. A keď ja ešte môžem doplniť, ja si tiež myslím, že aj tie nevydarené vzťahy sú pre nás určitou lekciou. A ako sa hovorí, že nie vždy teda tú lekciu zvládneme dostatočne dobre, alebo vezmeme si z nej to, čo sme si mali vziať a ono sa nám to teda potom niekedy zopakuje ešte raz, tak tiež proste berem aj tie niektoré životné prehry, takže to malo byť niečo, čo ma malo naučiť a je pravda, že nie som úplne vždy typ, ktorý pochopí veci na prvýkrát, takže muselo to proste niekedy prísť. No. A ono to nie, že sa ti zopakuje 1-2 krát, to sa ti zopakuje aj 10 krát, lebo to sú vzorce správania sa, kým človek si neuvedomí, ktorý ten vzorec nie je v poriadku a kým ten nezačne riešiť, tak to budeš stále v takom tom zaciklenom
ako keby koliečku. Že neustále ako ten tá lekcia bude chodiť, až škreček, kým áno, nám tam to behať. nedopne. Hej, ale Je ono to nám tak. to dopne, neboj sa. Ono nám to dopne skôr či neskôr. Ja som skôr rozmýšľala v súvislosti s vašou krásou nad tým, že možno, že by si ľudia okolo vás povedali, že tak táto bude mať ľahšie, tak tá je pekná, tak o ňu sa chytí proste veľmi, o ňu sa budú biť. To vôbec nie je problém, tá dlho nezostane sama, tá sa vynájde. A vidím, že kývete hlavou. No. Tak ono to nie je o tej kvantite, ale o tej kvalite, takže nejde o to, že koľky sa bijú, ale že aký, alebo kto sa bije, hej. A ja som to už hovorila s tou príhodou na tom gymnáziu. Ja som mala vždy problém, aby ma oslovili. Ale sedí tu manžel, takže asi raz ten problém skončil. No, to bolo len o mne, lebo v podstate my sme sa zoznamili v rámci nejakej pracovnej aktivity a keď som odchádzala domov, tak teda som si mohla vybrať nejaké pekné fotografie. Som povedala, že by som si teda vybrala napríklad kávičku s ním a on povedal, že dobre, v poriadku. Ty si povedala jemu, že si prosíš kávičku s ním. No a čo, na čo mám čakať? Okay. A keď ja som povedala, a on, že dobre, v poriadku. A ja hovorím, no a teda ďalej? A on si nevypýtal, predstav si moje telefónne číslo. On mi podal vizitku. A ja naštvaná doma si hovorím, tak toto je vrchol. Akože teba núti mu zavolať. Ale čo by nútil? Nenútil. Ja som nemusela. Ale veď ja som nemusela. Že ti dal priestor. Chápeš, ja som sa pozrela na tú vizitku, napísala som hneď, to bolo 4:30, to bolo po jednom plese. Nad ránom SMS-ku, dobre, ja na teba teda telefónne číslo mám. V tejto chvíli máš už aj ty na mňa a si režisér tohto programu. Wow. Gratulujem ti, že si nezutekal. Peťo iba príkivne, že je to tak. Určite. Dúfam, že môžem, keď nie, hneď ma zastav, ale musím k tomuto povedať jednu takú príhodu, keď sa už bavíme o tej dynamike vzťahov krásnych žien a mužov, že my sme s Karin tvorili dvojúcu niekoľko rokov, však ja to ani nerátam Karin, ale veľmi sme sa zblížili. A viete, keď ste so svojou moderátorskou dvojičkou, mala som to s Vladom Repčíkom, mala som to v Markíze, mala som to aj s Karin, tak v podstate vy aj kus toho života žijete spolu, zdieľate spolu, viete o sebe veľa vecí. My sme v podstate v maskerni, v štúdiu, v kostýmerni trávili viac času ako so svojimi partnermi alebo so svojimi deťmi však, takže človek sa tak veľmi zblíži. A máme medzi sebou veľké odlišnosti inak s Karin, ale jedna z tých odlišností, čo sa týka mužov, bola aj tá, že ja som tak vždy tým chlapcom tak nadržiavala, tak som tak zhovieva o nich rozprávala, o manželstve a o partnerstve. Ako tiež som nedopadla úplne najlepšie, ale to je druhá vec. Ale každopádne ja som bola tá, ktorá tak tým chlapom držala palce a tak sa tak vždy prihovárala. A naopak Karin bola čertica, tak táto negovala. Tá mala to mantilenové videnie, nebudem citovať, neboj sa, ale proste všetci boli hádzaní. No. Počkaj, ja som vždy pozerala na to triezvo. Ty si im, sama si povedala, že si im nádržala. Áno. A ja som vždy pomenovala veci trefne a presne. A ja som že Karinka, nemôžeš byť taká ostrá, nemôžeš byť taká surová, lebo takto si v živote nikoho nenájdeš. Ja som na to tak išla tak chlácholivo a ona hneď na to povedala to svoje. No už a potom ja som odišla z republiky a už sme si žili svoje životy a nemala som až úplne taký prehľad o tom, s kým ona randí, jak ona funguje a tak ďalej. A mne prišlo veľmi milé, že som po rokoch našla úplne inú ženu. Keď mi zrazu povedala a veľmi krásne, veľmi pekne, veľmi milo, veľmi láskavo o svojom teda partnerovi. A ja som pochopila, že wow, že to je ten chlapec, čo ťa fotil, to je ten chlapec, čo máš tie pekné fotky tam zavesené u teba v obývačke na tej stene, tak tento chlapec si ťa získal. A mne to prišlo tak sympatické, že som si povedala, že OK, tak predsa sa našiel nejaký rytier, ktorý tu Karin vydržal a nevzdal to. A ona proste zlomila, pustila ten pancier a tú kráľovnu, ktorá odsudzuje a títo dvaja sa našli. Takže ja vám veľmi, veľmi fandím. Ľubím vás. Je to veľmi jednoduché, no. Pretože môj manžel má upratané ego. Takže o tom toto celé je. Áno, je to naozaj o tom, lebo on, ako jemu napríklad, Beťo, keď poviem nepravdu, tak kľudne ako zasiahni, hej.
Ale on ako išiel do vzťahu so mnou a on vedel teda, že ja už prosto mám takú prácu, ale je to moja práca, ja ju milujem. Ale je predsa trošku možno menej štandardná ako ktorákoľvek iná práca, že človek je teda áno, zbavený tej anonymity, že ho teda poznajú, spoznávajú na ulici, alebo teda chcú sa s ním aj fotiť, alebo teda majú možnosť aj nejakým spôsobom viac ho súdiť, viac ho odsudzovať, viac si všímať nejaké tie veci. A on vždy stál pri mne a jemu vôbec nevadilo, že teda, ja to teraz poviem tak veľmi ako zjednodušene, ale nemyslím to až tak, že ako keby v tom mojom tieni, alebo že je môj partner. Áno. Že teda pozvali sme niekde, ide Karin Majtanová s partnerom, hej, že muži to málo kedy ako dajú ten priestor. Môj bývalý manžel nenávidel, keď ho predstavili, že pán Vatkerty. Dajú málo kedy ako keby, a to je tá veľkorysosť a to je to, že ten človek má naozaj upratané to ego, že mu to vôbec neprekáža, pretože to nie je, že niekto je viac, niekto je menej v tom, to vôbec nie, len proste niekto je známejší a niekto je akože keby z inej branže alebo žije iný život. Ľudská, niečo si zoberieme z toho? No, súhlasím so všetkým. Ešte to tak robiť a naučiť sa. Zapávam do úplne iného rozmeru a to je to, že v čom vy vlastne vnímate krásu okolo vás a krásu sveta. Ja viem, že to je také že filozofické nadbehnutie, ale tak trocha, keď som rozmýšľala nad tým, že v podstate to vnímanie krásy je nielen v tých objektoch, ktoré nás obklopujú, ale možno, že aj v tých chvíľach, v tých zážitkoch, v tom detskom úsmeve, v tom vlnení mora, v tom šume mora, že čo vo vašom živote, aké podoby tá krása má? Že povedzte mi, že čo vás tak vyživuje, čo vám tak dodáva to, čo potrebujete vy vo svojom živote dostať a pripadá vám naozaj prívetivé a krásne. Ja mám možno to šťastie, že alebo máme takú povahu, že som si vytvorila taký svet okolo, ktorý vlastne tvorí môj dennodenný život a ten som si vytvorila pomerne podľa vlastných predstav a celkom sa mi darí v ňom fungovať a žiť, takže mám pocit, že som ten šťastný človek, ktorý je obklopený peknými vecami a krásnym svetom okolo, aj keď teda viem, že trošku sú aj rôzne iné farby. A možno je to aj tým, že pracujem s deťmi, že dennodenne som v kontakte s detskou energiou a povedz, to je naozaj... že ty máš škôlku. Áno, mám škôlku, ak teda náhodou neviete, mám škôlku súkromnú, kde teda máme deti od 2 do 6 rokov. Je to naozaj krásny, pestrý vek a to je energia, ktorá je absolútne čistá a to je práve niečo, čo asi aj mňa dobíja a teší a robí mi radosť. Ale ak by som ešte mohla povedať, tak tiež je veľmi zaujímavé, že možno v dobe, kedy máme všetko, už v dnešnej dobe naozaj, či už cez internet alebo všetkými ostatnými možnými spôsobmi nášho fungovania môžeme mať v živote všetko na svete, čo si spomeniete, vygooglite si, nájdete, objednáte, kúpite, tak prišla som na to, že tak ako sa hovorí, že naozaj v jednoduchosti je krása, tak objavila som čaro karavanu, do ktorého sa zmestí naozaj len taký veľmi okresaný náš svet. A ten vám úplne stačí. Takže ten karavan je pre mňa ukážkou toho, že ako málo stačí. Tak počkaj, Luci, ako si to máme predstaviť? Že je nejaký karavan, to je ten, čo ťaháš za sebou, alebo taký, ktorý šoferuješ? Ja mám autokaravan, taký, ktorý šoferujem. Takže to už si vieme predstaviť. Ano, a teraz čo, táto krásna, dlhonohá, nádherná víla tam nasadne a šoferuje tento karavan? Áno, šoferujem ho. Ako je to, myslím, že asi je to trošku také výnimočné, vieš lebo nestretla som. Áno. Luci, ty s tým vieš zacúvať? Áno, dneska som cúvala. Má to pípadlá? Nie. Mám kameru, ale nemám pípače, ale dnes som akorát cúvala zo servisu a to som si vravela, že fúha, že tak snáď to dám, lebo bol tam taký sympaťák, servisák a si neviem pre pána kráľa. Teraz keď to tu oškrem rovno vyhareáli, tak bude hamba. Si to mala dať preparkovať. Nie, to vôbec nie. To nemôžem sa takto degradovať. Nie. To sa nerobí, preboha. Zvládla som to úplne bez problémov, ale tak sústredila som sa trošku viac. Ale vrátim sa teda k tej pointe toho, že naozaj ten svet, ktorý nás obklopuje, môže byť podstatne menší ako to, čo všetko v živote máme a môžeme byť šťastní. A to je práve ten karavan, kde je toho oveľa menej, ako máme v bytoch, v domoch, na chalupách a vo firmách a v kanceláriách. A dokáže to proste človeku naplniť nejaký taký šťastný vnútorný pocit a netreba, aby bolo toho veľa. Ja si to tak vizualizujem, vieš? Si ťa tak pošlem predstavujem. Ti fotky. Čo by fotky? Zoberieš nás na výlet? Jaké fotky? Ale áno, môžem. No a brázite tým po Európe, že chodíte si, robíte si svoje výlety, že si... Áno, boli sme aj mimo Slovenska, ale chodíme aj po Slovensku. Teraz akurát zajtra sa chystám vyrážať po Slovensku.
aj tu teda v okolitých krajinách. Tak. OK, to je jej svet, to je jej kúsok krásy. To som nevedela. No, vidíš to? Pre mňa je krása obyčajný úsmev človeka na druhej strane, lebo sme na ňo trošku skúpi. Sme to zabudli. A keď vidím, že sa tí ľudia, pre ktorých či už moderujem nejakú akciu, alebo spievam a sa usmievajú, alebo tancujú dokonca, alebo sa bavia, že sú šťastní a že sa dokážu naozaj uvoľniť v rámci toho vystúpenia, tak to je pre mňa také pohľadenie na duši, ktoré ma naplní a ktoré svojím spôsobom vytvorí vo mne to krásno, také to vnímanie toho čaro toho okamihu, lebo zase nejaké heslo, ktorým sa riadím, že treba žiť každý deň, lebo život je krátky. No a potom je to samozrejme taká presne ako ľudská hodnota bublina, ktorú každý človek z nás má, milujúca rodina, moje milované deti. To sú pocity, ktoré asi ťažko by som teraz opisovala, ako to je, ale aj moje milované zvieratá, ktoré takisto sú trvalou súčasťou môjho života, ale naozaj tí ľudia, pre ktorých ja niečo robím a oni mi dajú tú satisfakciu vo forme toho úsmevu, tak to si myslím, že je fajn. Pri tomto sa inak musím zastaviť, pretože pamätám si na ten moment, kedy si mi prvýkrát prezradila, že spievaš a veľmi sa mi páčilo, že išla na to tak jemno a tak povedala, že vieš, ale to nie sú také pesničky, jak si myslíš, že sú to pesničky. Karin, čo ty pre Boha spievaš? Jaké pesničky? Vieš, to také, ako si povedala, to je taký stredný prúd. Áno, vieš, aj stredný prúd má svojho poslucháča. Stredný prúd. A potom im povedala, že vieš, to je také, čo je na tej televízii. Na šlágri sa šlágri. To, áno. A ja som tak zdúpnila, Karin, ty na šlágri? A potom som si ju vypočula a som si povedala, jak je možné, že za tie roky ja som nezistila, že v tejto ženskej je aj tento rozmer. Nikdy si v maskerne nespievala, v aute si nespievala. Ale spievala. Aspoň teda pri mne nie. Veď ja ti zaspievam, kedy chceš. Ja si myslím, že ona ti nahráva celý čas, aby sme sa k tomuto dostali. Ale tak ospravedlňujúco mi povedala. A potom, keď som ju videla, a hlavne som, viete, jak zvyknú na tej, ja som si potom tú televíziu našla na tej kablovke, keď som bola na Slovensku, takže ja neverím. Pošlem jej hlas, že pošlem jej SMS-ku a tak. Ale potom, keď som videla tú radosť v tých očiach Karin, jak sa tam vlní a drží ten mikrofón a za ním klavesáci a všetko to tam šlape a ide. Ale keď som videla tú radosť v očiach tých ľudí, ktorí ju počúvajú a trsajú, tak som tomu zrazu porozumela, že ty vlastne toľko radosti rozdáš. Koľko dostanem. Áno. Toľko dám. Jasné. Veď to je presne, koľko dáš, toľko dostaneš. To sa ti vracia. Skús aj ty dať viacej, vráti sa ti viac. Ale ona dáva dosť, ona dáva. Ale naozaj ten stredný prúd, tak ja, samozrejme, je to každého osobná vec, každého osobná preferencia. Nemusíš sa ospravedlňovať. Nie, počkaj, ja nejdem v žiadnom prípade ospravedlňovať. Ja to milujem a je to úžasné. A pesničky z kasína niektoré, keď sa zosumarizuje, je tam 500 miliónov zhliadnutí. Hej? To vážne. Hovorím dobre, Peťo? 555 miliónov zhliadnutí bolo veľkým teda číslom napísané naozaj. Nie samozrejme mňa, áno, to by som sa inak mala. Ale teda samozrejme aj ostatných umelcov alebo pesničiek vôbec všetkých všeobecne. Takže naozaj to má silné zastúpenie, má to naozaj, myslím si, že takú stabilnú divácku základňu a mňa to veľmi baví, ja sa z toho veľmi teším. No a to sme tak prirodzene prekráčali k tomu bodu k tomu zmyslu, lebo ja som presvedčená o tom, že ani karaván, ani škôlka, ani spev, ani všetky tie aktivity, Karin, ktoré robíš, ty by ste nerobili, keby vám to vnútorne ako keby nedávalo zmysel. Ty si už naznačila, že pravdepodobne to bude ten okruh radosti, ktorý tak zbieraš, odovzdávaš, ono to ide v tom príjemnom okruhu ďalej. Ale prezraďte možno, že aj pre tých, ktorí nás počúvajú alebo sledujú, že čo sa vám osvedčilo v živote, že po čom ísť a ako veci robiť tak, aby ste sa vy vnútorne uistili, že naozaj konám tak alebo žijem tak, že mi to dáva zmysel. Že čo tak na sebe ste napozorovali? Ako to robíte vy, aby ste mohli robiť veci, ktoré vám dávajú zmysel?
Tak ja si myslím, že treba možno trošku počúvať sám seba, že tiež to chce taký určitý vek a skúsenosti, aby sme si lepšie vnútorne rozumeli a ak to začne fungovať vnútorne, tak potom vieme, čo nám robí dobre. Je to veľmi jednoduchá rovnica. To, čo nás naplňa, to, čo nás robí šťastnými. Možno nie každý má tú možnosť alebo to šťastie alebo tú šancu v živote robiť to, čo ho baví, ale na druhej strane si ja osobne myslím, že máme každý z nás tú šancu, len niekedy musíte si to nájsť, niekedy alebo musíte si to vytvoriť, vyjsť z svojej pripustiť. komfortnej zóny. Aj to je tá situácia. Ja som také obdobie mala, ja som v podstate odišla z mediálneho sveta a teda z veľmi lukratívnej pozície na projekte Miss Slovensko dobrovoľne a pretože som si povedala v určitom momente, že to, čo som mu chcela a mohla odovzdať, som odovzdala a že by som chcela robiť niečo iné, kde zase ja budem tú energiu čerpať pre seba, nebudem ju len odovzdávať von. A vedela som, že pôjdem do prostredia, kde budem mať možno nižší príjem, bude to teda podstatne menej atraktívna práca, možno zídem z nejakého svojho statusu, ktorý som v tom období mala, do úplne iného levelu, ale napriek tomu som si povedala, že mi to stojí za to, že chcem robiť to, po čom som vlastne od detstva túžila. Ja som chcela byť učiteľkou v škôlke, takže to bol taký môj splnený sen. Takže bol to krok do neznáma, aj vlastne do takej neistoty. Áno. Ale dnes už mám tú škôlku 14 rokov a myslím si, že to už je dostatočné obdobie na to, aby som to zhodnotila, či to bolo úspešné alebo múdre rozhodnutie a do dnešného dňa chodím do tej škôlky s radosťou, aj keď teda niekedy odchádzam trošku zničená, ale napriek tomu je to proste práca, ktorú milujem, absolútne milujem, deti sú úžasné. A myslím si, že je to niečo, aj keď teda mám tie spätné reakcie od rodičov a aj od detí, tak je to niečo hodnotné, čo po mne ostane. A to je možno to, čo, ako hovorí Karin, že keď dáš, dostaneš, tak toto je práve práca s deťmi alebo vo vzdelávaní je práve to, že tam to veľmi rýchlo dostávame naspäť. To, čo dáš, veľmi rýchlo dostaneš naspäť, nemusíme na to čakať týždne, mesiace ani roky. Takže to je možno šťastie. Navyše podľa môjho úsudku to aj zapaluje tak troška ten plamienok v druhých ľuďoch. Nie preto, že by chceli robiť rovnaké veci ako ty, ale všetkých nás baví, keď vidíme ľudí, ktorých ich práca baví. A to je úplne jedno, že či to je niekto, kto vám vypomáha v domácnosti, alebo niekto, kto je predávač, alebo niekto, kto dizajnuje nábytky, čokoľvek. Na ľuďoch vidno, že ich to baví a nás to s nimi baví, keď ich to baví však. A preto si myslím, že to je tak rozsievanie proste takého plamienka, tej inšpirácie aj na všetky iné strany. Niekedy to chce odvahu, niekedy naozaj možno tie naše sny alebo niečo, čo by sme chceli v živote robiť, si hovoríme, Pane Bože, ale tak z tohto budem žiť, to ma neuživí a čo keď sa mi nebude dariť, čo keď nebudem úspešný, možno je veľká konkurencia, ale niekedy proste treba prekročiť všetky tieto také čo keď a ísť za tými svojimi snami, aj keď sa to ľahko hovorí, aj keď to je možno také klišé, ale ja som si to zažila na vlastnej koži a naozaj to bola veľká neistota. Nehovoriac o tom, že nie som úplne ideálny podnikateľský typ. Proste ja som, moji kamaráti sa smejú, že ja som sociálny podnikateľ. Zo mňa si robia srandu, že ja som sociálny podnikateľ, ale ja si myslím, že ten úmysel a to nadšenie z toho, že robíte niečo, čo vás baví, je viac ako iné veci. Samozrejme, že je veľmi dôležitá aj tá finančná stránka, je to predsa práca, ktorá ma živí a ktorá živí celú našu domácnosť, takže určite je to dôležité, ale nemenej dôležité je aj to, aby tam bola nejaká tá vnútorná radosť alebo niečo, čo dám, dostanem. Absolútne súhlasím teraz s Ľudskou, ale prizvukujem, že treba mať sny, ale nie ich snívať, ale si ich naozaj plniť. Je to veľmi dôležité, nech sú tie prekažky akékoľvek, nech je na prvý pohľad ten sen absolútne nedosiahnuteľný, aj tak si treba za ním kráčať a treba sa usilovať a snažiť sa dosiahnuť ho tú metu, lebo to vás posunie potom ďalej a to vám ukáže ďalšie smerovanie a ďalší cieľ. Ja si dávam vždy v živote také čiastkové ciele, ktoré mi v podstate ako keby kryštalizujú aj ten zmysel toho života, že keď sa niečo človeku podarí, tak môže byť chvíľočku so sebou spokojný a potom si zase vytýči nový cieľ a zase za ním kráča, aby sa rozvíjal a aby naozaj aj zmysluplne ten krátky čas, ktorý tu dostaneme, nejakým spôsobom využil. A v neposlednom rade ešte ten zmysel toho života je aj zostať stále tými nohami pevne na zemi. Neuletieť, aj keď ja mám takú veľmi peknú pesničku, že na krídlach lásky, ale nelietam. To tu nahadzuješ stále, že za chvíľu všetci počúvame a tancujeme. Uvidíme. Ale ten zmysel života je tiež, myslím si, že veľký
dar, keď ho človek nájde. Lebo keď neviem si predstaviť, že niekto povie, ja nemám zmysel života, tak tým pádom nemám prečo žiť, nemám sa prečo usilovať, nemám prečo na sebe pracovať, nemám prečo chcieť byť dobrým človekom a myslím si, že ten zmysel a to zmysluplné vnímanie toho všetkého a kráčanie za tým cieľom potom zabezpečí aj to, že ten človek zostane normálny, že sa dokáže na seba pozrieť ráno do zrkadla, že mu nie je zo seba na zvracanie, že nemusí prevracať kabáty, že môže mať na nejaké situácie v živote, ktoré nás stretnú, svoj názor, za ktorý sa nemusí hanbiť. Takže si myslím, že to všetko so všetkým súvisí. Ja som teraz akurát dávala taký rozhovor a nejak zo mňa vypadlo, že viete, ja už mám 50 a ja si uvedomujem, že ja už nemám čas otáľať a báť sa. Neviem, že či to máš aj ty tak, ale nejak mi to stále viac a viac vo vnútri rezonuje, že už proste nie je priestor na strachy, na to už nezostáva čas. Strach je najsilnejšia emócia, so strachom neodporúčam sa kamarátiť. Strach treba zamknúť niekde do najspodnejšej zásuvky a do najspodnejšieho šuflíka v našej skrini a nikdy ju neotvoriť, pretože strach potom stavia bariéry, strach zobudza predsudky, strach potom bráni vôbec nejakému prílivu dobrých nápadov, energie, realizácie a tak ďalej. Čiže ja som v živote mala zo párkrát strach, ale keď ho človek chytí za pačesy a poriadne ho vykváka a povie, tak ja už ťa viac nechcem, choď niekde úplne inde, tak on si to potom rozmyslí a už sa nevracia. No. A úplne posledná vec, keď sa nám podarí nám zamknúť tie strachy a dobre, aspoň na 2, na 3 krát na zámok odporúčam, tak ja by som veľmi rada toto naše rozprávanie ukončila nejakou perspektívou, nejakou projekciou dopredu. Neviem, či tomu veríte aj vy, ale keď sú nejaké veľké ambície a ciele, tak ja si myslím, že kým sa nezačínajú zmotňovať, je lepšie sa o ne nepodeliť a potom možno príjemne prekvapiť svoje okolie aj samých seba. Takže skúsim sa vás na to nadizajnovanie tej budúcnosti spýtať trocha inak, tak koučovacím jazykom. Prezraďte mi jednu vec, po ktorej tu a teraz viete, že túžite. Ja nepoviem. Ja nepoviem, lebo presne keď to vyrieknem, tak sa to nesplní. Ano. Ale mám svoje tajné ciele a sny a pôjdem za nimi. No ja si vás tiež sklamem, lebo napadlo mi niekoľko, ale všetky sú pre mňa také dosť intimné, možno ako intimné, ale tak intimné, že sú súčasťou takého toho môjho sveta, ktorý mám okolo a ten je naozaj taký môj, takže jednak to, že samozrejme, aby sa mi splnili, ale už by som išla tak viacej s kožou na trh, takže dúfam, že sa to nikto nebude potom pýtať v tej druhej časti. Tak môžeme aspoň takto spoločne a kolektívne dopriať a zapriať, že nech čokoľvek to je a je to skryté vo vnútri, nech to ožije, nech sa to zhmotní a nech sa vám to splní. Ďakujeme krásne. Tak toto vám želáme. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme. Lucia Hablovičová, Karin Majtánová. Ďakujeme veľmi pekne. Nesia Talk Show.